Je útorok 20. august, vítajte pri správach v slovenskom jazyku. V prvej polovici roka Srbsko získalo 1 900 miliónov eur priamých zahraničných investícií. Je to takmer o tretinu viac než v rovnakom období vlani, povedal minister financií Siniša Mali. Dodal, že najnovšie údaje svedčia o nezastaviteľnom pokroku Srbska v ekonomickom zmysle a vyjadril nádej, že aj v tomto roku bude naša krajina na prvom mieste v regióne podľa počtu priamých zahraničných investícií. V Srbsku evidovali prvú obeť horúčky západného Nílu. Ochoreniu podľahla 84-ročná pacientka na infektívnej klinike v Belehrade. Podľa údajov Inštitútu pre verejné zdravie doktora Milana Jovanoviča Batuta v Srbsku doteraz registrovali troch pacientov nakazených týmto vírusom. V krajinách Európskej únie do 15. augusta evidovali 6 smrteľných prípadov, a to v Grécku a Rumunsku. V rovnakom období 68 prípadov ohlásili zo zdravotných stredísk v Grécku, Rumunsku, Taliansku, Maďarsku, Bulharsku, Francúzsku a na Cypre. V našej krajine bola infekcia evidovaná v roku 2012. Najviac nakazených bolo v lani 415, z čoho 36 osôb ochoreniu podľahlo. Stará Pazova má v pláne výstavbu moderného priemyselného parku. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií s prácami na stavbe by sa malo začať ešte pred koncom tohto roka. Investor si zatiaľ želá ostať v anonymite, no ide o spoločnosť, ktorá pôsobí vo väčšine krajín Európskej únie. Priemyselný park bude postavený pre potreby mnohých investičných klientov a nejde tu iba o výrobné zariadenia. Stavbu nového priemyselného parku mnohí vnímajú ako pokračovanie trendu hospodárskeho rozvoja tejto obce, v ktorej existujú už 4 priemyselné zóny na rozlohe okolo 1500 hektárov, kde okrem iných pôsobia aj najúspešnejšie svetové firmy. Pred začiatkom nového školského roka sa stretli riaditelia všetkých staropazovských základných a stredných škôl a predškolských zariadení. Zo zasadnutia riaditeľov, ktoré sa konalo dnes, je zrejmé, že všetko je riadne pripravené na 2. september. Aj keď je v každej škole plný počet vyučujúcich, je tu výrazná potreba po kvalifikovaných odborníkoch, ide napríklad o profesorov nemeckého, anglického jazyka, matematiky, fyziky či chémie. Aj tohto roku obec Stará Pazova odmení najúspešnejších žiakov, učiteľov a riaditeľa, a táto slávnosť sa bude konať 30. augusta o 12. hodine v Staropazovskej divadelnej sále. Na zasadnutí boli prítomní aj predstaviteľ polície, ktorý hovoril o posilnených hliadkach dopravnej polície počas prvých dní v septembri a o bezpečnosti na školách, ďalej Miriana Domoniová, predsednička Ekohnutia, a Michailo Crnobrňa, profesor, a títo prítomných informovali o projekte ochrany zdravia detí pred nebezpečným žiarením v školách. Rozdelenie kľúčov rómskym rodinám do ich nových bytov v rámci projektu Zavádzanie udržateľných riešení bývania pre Rómov v Starej Pazove sa bude konať zajtra 21. augusta o 13. hodine na Fruškohorskej ulici. Na tomto predávaní kľúčov bude prítomný aj štátny tajomník Ministerstva výstavby, dopravy a infraštruktúry Zoran Kaličevič a predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. Detské kultúrne leto sa v Staropazovskej obci bude končiť tohto víkendu. V piatok o 20. hodine bude v Starej Pazove pod holým nebom pred budovou divadla, o 20. hodine predvedená hra Čudný les a o deň neskôr v sobotu 24. o 8:30 večer na námestí Zorana Dindiča sa bude premietať film pre deti Operená banda. Vstup na tieto podujatia je bezplatný. Basketbalová reprezentácia Srbska cestuje do Číny. Pred začiatkom majstrovstiev sveta zohrá ešte 3 prípravné zápasy. V piatok sa stretne s Talianskom, v nedeľu s Novým Zélandom a na budúci útorok s Francúzskom. Majstrovstvá sveta v Číne štartujú 31. augusta a naša reprezentácia sa v prvom kole stretne s Angolou. Aj zajtra očakávame slnečné, horúce počasie, ráno teploty okolo 23 stupňov a počas dňa sa vyšplhajú až na 38. Nezabúdajte na pitný režim a chráňte sa pred slnkom v tej najhorúcejšej časti dňa. Do obeda mierny vietor z juhovýchodu, po obede už zo severovýchodnej strany. Správa od meteorológov bola posledná informácia. Na dnes je to všetko. Majte sa pekne.